Športový areál základnej školy na Tematinskej ulici sa stal po 2 rokoch pauzy opäť dejiskom stretnutia družobných miest Nového Mesta nad Váhom a Uherského Brodu. Zamestnanci mestských úradov a miestnych organizácií nemali tentokrát na programe pracovné povinnosti, ale spoločne si zmerali svoje športové sily. Tak sú tu pracovníci, ktorí pracujú na mestskom úrade a mestských organizáciách, tak ako vždy. Si myslím, že ten záujem je konštantný, ale ráno som doma rozmýšľal, že v podstate prvýkrát som bol na družobnom stretnutí pred 27 rokmi, že ako strašne rýchlo ten čas ušiel a keď si odpočítam od svojho aktuálneho veku 27 rokov, tak mal som v podstate 36 rokov. Bol som mladý, aktívny. Veľa som športoval na týchto našich spoločensko-športových stretnutiach. Tak my v rámci našich družobných mest sa pravidelne každoročne scházíme na to, aby sme si zasportovali naše obecní úřady a je to vždycky příjemná atmosféra. Není to o pracovních věcech, tématech, ale je to skutečně volnočasová záležitost. Takže si zasportujeme, zaspomínáme to, co mezi námi bylo, co se událo. Samozřejmě my jsme teď měli pauzu, protože 2 roky nebylo možné se takhle scházet, takže jsme rádi. V podstatě, když to zhrnu v tomto volebním období, tak je to teprve podruhé, když se můžeme sejít, protože poprvé to bylo u nás v Uherském Brodě, pak byla doba covidová, no a letos v roce 2022, tak jsme tady v Novém Městě a budeme sportovat. Nové Mesto nad Váhom má iba jedno družobné mesto a tým je Uherský Brod. O to viac si však predstavitelia vážia túto spoluprácu. Máme blízko k sebe, nie len čo sa týka vzdialenosti, ale hlavne ľudsky máme k sebe veľmi, veľmi blízko a toto stretnutie je stretnutie priateľov. My sme sa veľmi tešili, že po tých 2 rokoch, keď sme sa nemohli stretnúť, že konečne sa dnes môžeme stretnúť a že sa popasujeme aj na tom poli športovom, aj na tom poli spoločenskom, takže rád by som tu privítal pána starostu s jeho kolektívom a verím, že dnešný deň sa nám vydarí a budeme na konci všetci spokojní. David Cvitač, Televízia Pohoda.